Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u treťom pokračovaní tejto hry, zvanej Bolt od Disney. Dámy a páni, čaká nás už naozaj tretí diel z tejto hry. No a dnes z nás s najväčšou pravdepodobnosťou čakajú až dva diely z tejto hry, takže dneska nás čaká poriadne veľa akcie. Dneska by sme stihli možno aj 8 misií odohrať, takže uvidíme, ako budeme rýchli, ako budeme stíhať. Takže nakoniec dneska som neišiel tam, kde som mal dneska ísť, až zajtra. Takže až zajtra bude ten spomínaný deň voľna. Takže dnes ešte naplno natáčame, no a potom zajtra je ten deň spomínaný deň voľna. A potom od pondelka budeme naplno už iba hrať tie celé 2 týždne zvyšné z prázdnin. Takže máte sa ešte rozhodne na čo tešiť počas do konca augusta. A verím, že si tieto dva hry, ktoré nás ešte čakajú, Bolt a Rodinka úžasných, nenecháte ujsť a že sa budete pri nich príjemne baviť a užívať si ich spolu so mnou. Takže dámy a páni, ja si myslím, že asi bez zbytočného kecania a zdržovania môžeme ísť rovno pokračovať ďalej v našej hre, kde nás čaká, tuším už, misia číslo 8 s názvom Slintanie a mlátenie. No a ja si myslím, že môžeme ísť bez zbytočného kecania pokračovať ďalej v našom dobrodružstve, takže poďme na to, dámy a páni. Poďme na to. Takže túto cutscénu už preskočím, lebo tu ste už mali šancu vidieť v minulom dieli v závere. Takže tie cutscény, ktoré ste už videli, tak tie budem vždy preskakovať, aby zbytočne sa neukazovali. Takže a sme tu, dámy a páni, takže presne tu sme skončili. Takže misia číslo 8 s názvom Slintanie a mlátenie. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na to. No a poďme pokračovať ďalej v našej hre. Takže dostali sme sa do novej lokácie v minulom dieli, a to konkrétne niekde do nejakého severného Ruska, kde nás čakajú samé nové dobrodružstva, kde nás čaká najväčšia oblasť z celej hry, pretože tu sa zdržíme asi nasledujúcich 10 misií. Takže naozaj masaker. Teraz nás tu čaká dosť veľa práce práve v tejto oblasti. No a veríme, že to spoločne nejako zvládneme, takže poďme na to. A už tu máme helikopotvoru. No a to není len tak, pretože určite nás tam čakajú nepriatelia. A už nám tu idú po lanách. A ešte padajú normálne. Dobre. Tu máš ty jeden. Fú, to bolo tesné. O elektrošoky. Dobre, super. Ty si spadol, kamaráde z lana. Vidíte tú rozdielnosť? Toto je tá, toto je čarodejnica s tou žltou maskou, a tam tá bola, čo spadla z rokliny, tak tá bola s tou sivou maskou, takže trošku aj rozdielnosť medzi nimi bola teraz vidieť, keďže boli dve naraz pri sebe. Takže paráda. Takže hneď z kraja misie takýto masaker, ale zvládli sme to. A zatiaľ v pohode prechádzame touto misiou, no a môžeme ísť ďalej. Tu pozor na tomto mostíku, lebo zlý uhol kamery. Teraz musíme toto sundať dole, túto svetelnú väžu. Wow, super. Takže dúfam, že všetko prebehlo v poriadku, že nikto sa nezranil. A už tam ďalšia čarodejnica a zase hvezdár. OK. Teraz cez ľadovce preskočiť. Dúfam, že sa neprepadnú pod zem. Dobre, som to dal. OK, máme tu nového nepriateľa. Máme tu nového nepriateľa, lietajúce robovčely.
Takže na, to, na tých tiež pozor, lebo strieľajú dosť nepríjemné náboje zo seba. OK. Ešte niečo tu? Zdá sa, že nie. Môžeme ísť ďalej. Dobre. Tu je baterka, super. Pre vás deviatich v druhej úrovni získavania. No a toto musíme takisto sundať dole. Super. Vidíte tam hore? Tam hore, sledujte tam. To je Diskar. A už, sa, už teraz bude Diskar ako oficiálnym nepriateľom v tejto hre. Už sa s ním budeme vidieť skoro v každej misii za Bolta. Takže na ňo sa máme rozhodne čo tešiť. Tu je nová minihra. Mega Arena. OK. Takže tu už stojí na svojej pozícii. Ja tu nie som. Ako si ma videl? Áno, dobre, dobre robiť. Takže náš nový nepriateľ Diskar, už oficiálny nepriateľ. S ním sa už budeme furt stretávať. Tu musíme mať rýchle reflexie pri ňom, lebo on strašne rýchlo vie dobre zakročiť. A na, hlavne pozor na jeho dosť nepríjemné disky, ktoré nám budú určite sťažovať život. Čo? OK. Neviem, čo to bolo, ale dobre. Jo. A máš to spočítané. Super. Ďalšia baterka, super. 2 z 9 vylepšení energie, paráda. No a toto je celkovo, ak dobre počítam, naša v poradí už štvrtá misia za Bolta v rade, takže naozaj s Boltom nahráte viac v tejto hre, než s jeho majiteľkou Penny. Super. Výborne. Aby sme nezhoreli. No a tu už máme... OK, tam je zabagovaná tá baterka, ale dá sa našťastie zobrať. Dobre, ty si ma nevidel. Tretia z 9 vylepšení energie. Dobre. Zatiaľ ma nevidel, to je prekvapenie. No teraz keď sa už otočí, tak už budem odhalený určite. Teraz keď pôjde na túto prechádzku naspäť. Ešte pokiaľ pôjde ďalej, tak som mu uplnil. OK, otočil sa. Mám čas trošku, to tu. Trošku to tu poničiť. Shit. Oh, už ma videl. Teraz naozaj. A zase hvezdár. Tu je cieľ misie, ale zatiaľ tam nevieme ísť, keďže ešte máme jednu bojovú arénu s nepriateľmi. Wow. Dobre, dobre. Tam dozadu ho pošli. Thank you.
Wow, ešte elektrická sieť, OK. Ďalší hvezdar. Super, to bolo pekné. Fú. Čo? Dobre. Oh yeah. A máš to spočítané, kamarát? Ešte koľko vás tu pre Boha je? Eureka. A zdá sa, že to je všetko. OK. Sláva. Bolt získal svoj ohlušujúci superštek. Teraz môžete si ho pomocou omračovať okolných nepriateľov a rozbíjať predmety. OK. To znie dobre. Takže máme nejaké to vylepšenie superšteku, ale ešte zďaleka nekončíme. A ešte tu máme aj diskára, takže máme tu 4 rôznych druhov nepriateľov na jednej lokácii. Takže úplná parádička. Aspoň bude sranda s ich zabíjaním. Je disk. Ty kokos, to čo bolo? To bol dobrý kaskaderský kúsok od diskára. Pozor na disky. A ďalší diskár. Nice, to bolelo. Au. Si nečakala. Dobre, raz je. Dobre, ešte vlastným diskom sa zabil, okej. Okay. Dobre, aspoň mám o trošku menej problému. Ty kokos, ešte koľko vás tu je. Tretí diskár, OK. Aspoň, že už hvezdár nejde. Doplo, ty kokos, mám disk. Čiže ja som dal C-čko, ni. Dobre, dobre som to namieril. Ešte koľko vás tu pre Boha je? Ty vole, dobrá kombinácia. Dobre, zbavil som sa ho tým, že som ho vyhodil. Ako som sa posúva po zemi, ako nič. To by už hádam stačilo, tých nepriateľov už mám len štvrtinu zdravia. Ty vole, tak to bol masaker teda. A ešte niekto nám tu prišiel.
Kam ideš? Toto už je našťastie posledný nepriateľ v tejto misii. A zbavili sme sa ho úplne v pohodičke. Dobre, aspoň si doplníme zdravie, pretože mám iba polovicu po týchto masakroch. No a tým pádom misia sa končí. Automaticky uložené, super. No a teraz, dámy a páni, konečne po neskutočne dlhej dobe ideme hrať za Penny. Po 4 misiách s Boltom ideme konečne hrať za Penny. Čo je paráda. Takže už mi trošku aj Penny chýbala. Dobre, ideme ju obalamutiť. To je tá sivá, s tou sivou maskou, tá čarodejnica. Ešte jaj. Fú, dobre, nevidela ma. Koho skôr? Nic si nevidel. Nic si nevidel. Absolutne. Dobre. Trošku to tu poničíme. Takže vlastne sme teraz tam, kde bol pred chvíľkou Bolt. Len teraz pokračujeme v šlapajach akože. Toto je naša celkovo tretia misia za Penny v tejto hre. Ste fakt dobre rátate. Takže zdá sa, že všetko som pozrel, takže môžeme ísť ďalej. Super. Momentík, jednu vec som zabudol urobiť. Na to furt nejak zabudnem, neviem prečo. Vypnúť zvuk z telefónu, keď sa natáča. Už je to a môžeme pokračovať. Dúfam, že sa nechce otočiť práve teraz. Dobre, stojí. Stojí mohyla. Super. Tam sú ďalší dva, ja už vidím. No a v tejto misii sa s Penny musíme dostať až tam hore, ku tým vodopádom. Takže masaker, čo poviete. Až tam úplne hore sa musíme dostať, takže máme čo robiť teda. To nebude ľahká misia toto. Dobre. Yes. Takže máme 7. Penny ešte nemala žiadny. Ešte nemá ani druhé kolo tých zbieraní. Koko, som si to absolútne nevšimol. Okej. Dobre. Aspoň pre mňa dobre, že si nič nevšimol. Zabudol som sa dať zneviditeľniť pri tomto. Ale dobre, aspoň, že si toho nikto nevšimol, že tam Penny vôbec je. Takže fajn. A môžeme tým pádom pokračovať ďalej. Tohto pekne pošleme do ryti a máš to. A toto bude hračka. Pardon za neslušné slovo. Chcel som povedať to slušnejšie, ale nejak mi to vypadlo. Neviem prečo. Dobre, takže tu zdá sa nič nemáme, takže môžeme ísť ďalej. OK, teraz nás čaká hojdačka opäť. Fajn. Dobre, to bolo tesné. Ďalšia batéria. Pomocou tlačidla medzerník
preskakuj elektrické iskry. Jasne, jasne. Takže toto sme vlastne na streche toho, kde sme vlastne skončili predchádzajúcu misiu, kde sme začali túto. Takže fajn. Tu nemáme nič. Nová minihra. Giga Arena. OK. Fajn. A teraz... Ty vole, to je výška teda, čo poviete. To je výška, ty vole. Krásne vysoko sme už v tejto pasáži hry. Takže Severné Rusko, najväčšia krajina sveta. V tej sa aktuálne nachádzame v tejto hre. Pokiaľ by ste nevedeli, a už som to raz spomínal na začiatku tohto dielu. Tu nemáme nič tým smerom, tam už ďalšie trúbky nie sú, takže musíme ísť stáť ja o to hore. Ešte vyššie. Už jedna nášteva je. A opäť ju pošleme, viete kam. Pekne dole do neznáma. Cez bagnuté, ale dobre, nevadí. Teraz potrebujeme ísť tu, do tejto miestnosti, aby sme si nejak dali preč túto modrú elektrínu, aby sme vedeli pokračovať potom ďalej. Dobre, super, tam je jeden nepriateľ, ale ten nás nemusí zaujímať, ten je dosť nízko. Dobre, super. V tejto hre môžete skákať aj z veľkej výšky, postavám to vôbec nevadí. No a čaká nás po druhýkrát, v tejto hre nás čaká minihra a opäť ideme ničiť nepriateľov v tejto akože v tejto hre, dalo by sa povedať. Čakajú nás opäť tuším 3 kola. Už pozor aj na, už tu máme aj nových druhov, už nie len tie ozubené kolieska, ale aj takýchto červených, aj takýchto stojacích vystreľovačov. Takže už teraz to je trošku náročnejšie. Takže prvé kolo za nami, teraz druhé. Super. A posledné, tretie kolo pred nami. Okay, už mi došiel čas na tie silné výstrely. Ty kukos, už mi dochádza aj zdravie zároveň. Treba doplniť. Áno, to vidím, že útočia zabezpečovacie programy. Nová minihra, ruská databáza 01, OK. Takže paráda, super. Takže to by sme mali. Výborne, teraz musíme ísť naspäť. Stadiel sme prišli tu. Dobre. A sme tu, sme vonku opäť. Teraz opäť sa spustíme a musím opäť preskakovať elektrické iskry. Super. A teraz budeme musieť
prejsť na druhú stranu a opäť preskakovať iskry. Takže, fajn. Už sme vlastne na konci tejto misie, ale ešte nás čaká boss fight v tejto misii, takže tešte sa. Dobre, super. A sme tu, sme na druhej strane, kde sme sa už mali dostať. Ešte musíme preskočiť pár ľadovcov. No a tu už je záver misie. Tam je ešte jedna baterka. A dostávame sa na druhú úroveň z troch, takže paráda, super. A tu nás čaká ďalší boss fight. No a bude ním Diskar. Zahledol sa mi. Nemôžeme ísť naspäť. Pridržaním tlačidla C chytíš disk, pomocou tlačidla nampad 1 ho hodíš späť Diskárovi. Takže vlastne na jeho vlastnej pomste má zomrieť, OK. Takže ešte má dostatok, vyhýbaj sa diskom. Jasne, aby nevybuchovali, to som pochopil. Yes! Blahoželáme, Diskar je porazený. Wow, super. A máš to, kamaráde, spočítané. A misia dokončená tým pádom. Super. No a teraz zase nejaká, zase budú čakať niekoľko misií za Bolta. Červené, červená oblasť. To je zákaz vstupu. Tak to by aj mňa zaujímalo, že čo tam asi je. Zdravíčko. To ti nevyšlo. Vážne? To je ten pes. Myslíš? Nepomýlil si si to s náhodou niekým iným? Zdá sa, že bohužiaľ nie. A sme tu. Ďalšia misia pred nami a opäť dosť nabitá s nepriateľmi, takže poďme na to. Spustili sme alarm, bojím sa. A máme tu dve čarodejnice z výťahu. Tak poďte. Dobre, hodí ju. Ďalšie dva. Wow. Štvrté z deviatich vylepšení zdravia v druhej úrovni. Super. Takže alarm vypnutý. Super. A môžeme pokračovať ďalej. Neskôr sa tu ešte trošku porozhliadneme, že či tu niečo náhodou zaujímavé nenájdeme. Ale zdá sa, že asi nie. Ešte ten hasiací prístroj môžem dať. A tak nedá sa dať, OK. Dobre, takže to je asi všetko stadialto, no a môžeme ísť ďalej. Takže poďme si otvoriť dvierka do ďalšej oblasti. A zase helikopotvora. A teraz ju aj normálne vidíme. Vidíme ju, to je neskutočné. Tak to tak čudne prišli tí nepriatelia, že na lanách a neprišli priamo z vrtuľníku, keďže sme ten vrtuľník teraz priamo videli na vlastné oči, takže trošku zaujímavé. Ups, to som nechcel. A to budú zase tie robovčeličky, no neviem, kde sú. Asi. Wow, dobre. Som ho poslal tam dole. A
No poď. Wow, wow, wow. Hezky. Krásne divadelné predstavenie. Aj to tu, dámy a páni, ďalší nový nepriateľ, modrý hvezdár, takže dosť nepríjemný. Takže stretávame sa s ním poprvýkrát. Tak poď. Dobre. Tento už bude takisto tradičnou súčasťou nepriateľov v tejto hre, takže na ňo dobrý pozor. Wow! Dobre som ju vyhodil. Dobre som ju vyhodil. To asi nečakala. Čo ona zomrela? Že sa dotkla steny? Okej. Okay. Až to. Ešte niekto sa chce so mnou pohrať? Asi už nie. Asi už majú dosť. Ale zvládli sme to, takže paráda. Tuším, tu nebola žiadna baterka, ak som dobre videl. Už naspäť do tohto nevieme ísť, takže vypadá to tak, že nie. No a tam sa musíme dostať, čo vidíte pred sebou. Tam je cieľ našej misie, takže ešte nás čaká jedna medzi zastávka. No teraz bude taká prestávočková oblasť, kde nás nečakajú žiadni nepriatelia, čo je neskutočné. Čo sa nedieje len tak v tejto hre. Ale aspoň to tu pekne poničíme. 5 z 9 vylepšení zdravia. Dobre. Super. Ešte si doplníme energiu. No a môžeme ísť ďalej. Poď, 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 poď. Super. A ideme ďalej. Dobre. A zase helikopotvora. A máme tu včeličky. OK. A nielen jedna. Dobre, som ešte v pravý čas zakročil. Inak by už po mne strieľali všetky. Wow, tak tohto som si dobre podal teda. Nová minihra. Nestiel som si všimnúť názov. Poďme ho vyhodiť. Dobre, super. A tretia batéria. Super. Wow, tak to bolo pekné toto. Počkaj, počkaj, nebol som pripravený. No tak, no tak. On už je trošku viac obranejší proti našim útokom, takže naň ho dobrý bacha treba dávať. Super. Ty vole, dámy a páni, zoznámte sa s ďalším novým nepriateľom, ktorý už niečo na nás vyskúšal.
oranžový diskár, ktorý je dosť nepríjemný teda. A asi aj uvidíte prečo, pokiaľ sa k nemu priblížiť. Dobre, vďaka, vďaka. To si dobre urobil. Teraz sledujte, čo urobí. Oranžový, modrý diskár toto nevie, ale oranžový vie vyslať viac diskov naraz na zem, takže úplný masaker. Takže toto už je koľký nepriateľ celkovo v tejto hre. Z každých nepriateľov máme dva rôzne druhy. Dva. Takže dva druhy klasických vojakov. Wow, a máš to. Dva druhy klasických vojakov. Potom dva druhy čarodejníc, to je 4. Dva druhy diskárov, to je 6. Dva druhy hvezdárov, to je 8. A ešte niekto? Niekoho som ešte zabudol povedať? Neviem. Ale je ich dosť teda. A ešte tie robovčeričky. Potom ešte ten automaticky strieľajúci prístroj, ktorý sme mali vo vlaku, ak si ešte pamätáte. Oh shit, traja diskári. Ale ja som pripravený na nich. Použijeme tú super verziu schopnosti. Nech ich rýchlo máme za sebou. Oh je. Yeah. Tak čo, poviete. To ste nečakali, že? Ty vole, tak masaker teda, to vám poviem. No a sme na konci misie. Môžem si otomknúť tieto dveríčka. Super. OK. A tu už nás čaká Penny. A misia dokončená, takže paráda. Super. Takže čaká nás ďalšia cutscéna. Však to je len kamera. Jojo, trhej. Tak teraz rozmýšľam, že či mám ešte dať túto misiu, lebo už natáčam 38 minút v tejto chvíli. Alebo či si to nechať na ďalší diel, pretože to je také otázne, lebo tá misia síce není dosť rozsiahla, ani veľmi dlhá, ale neviem, či by nám stačila. Lebo musím dávať pozor na to zároveň, že mám len málo priestoru na pamäti. Takže teraz veľký otáznik, že či pokračovať, alebo si to nechať ešte na dnešný druhý diel. Takže čo myslíte? Sice len 38 minút, čo je dosť málo, ale ja by som to asi odložil. Alebo že by som to ešte skúsil v tomto dieli. Viete čo, dámy a páni, nie, nebudem riskovať, lebo môjim takým cieľom je vždycky aspoň 3 štvrte hodinka na každý diel. Takže ja si myslím, že túto asi ukončíme zatiaľ a budeme pokračovať potom v ďalšom dieli. Určite ešte dneska bude jeden diel, minimálne keď nie dva, tak uvidím. Takže začali sme Rusko, no a máme za sebou dosť veľa brutálnych misií, prvé 3 sme úspešne zvládli. No a budeme pokračovať potom v ďalšom dieli. Takže dámy a páni, ja si myslím, že to stoľko, to by to asi stačilo z tohto dielu. Takže poďme sa vrátiť späť do menu. No a budeme pokračovať až potom v ďalšom dnešnom dieli. Poďme sa pozrieť, že koľko misií máme za sebou. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže máme za sebou presne 10 misií v tejto hre a zabudol som názov tej predchádzajúcej misie, to bol úplne zbesnutý pes, dalo by sa povedať. No a ďalšia misia bude mať názov Štekanie zakázané, čo sa asi nestane, takže uvidíme. Takže fajn, takže dámy a páni, to by bolo pre tento diel už naozaj všetko. Verím, že sa vám tento diel páčil. Pokiaľ áno, nezabúdajte dávať pod video lajky a komentáre. Samozrejme, nezabúdajte odberať môj kanál. Budem vám nesmierne zaviazaný. No a budem sa na vás tešiť opäť ešte raz minimálne dneska pri ďalšom dieli tejto hry Bolt. Takže do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte pekne.
No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.